Dneska sme tu s... Matejom Nenčakom. Sebastian Pačaj, zdravím. A dneska máme deň knižnic, takže chodíte do knižnice? Chodím tam bežne, dennodenne, takže čítam knihy. Dobre, a ty? Ja občas za čas si zájdem, čo si prečítam. Takže teraz sme tu s... Lukasom. Takže dneska je deň knižnic, chodíš do knižnice? Každý deň som tam. A čítaš knihy? Jaké čítaš knihy? Rôzne, ktoré tam nájdem. Takže ďalej sme tu s... Jarkou. Dneska je deň knižnic, chodíš do knižnice? Nie. A prečo nechodíš? Nemám čas. Takže ďalej sme tu s... Richardom. Dneska je deň knižnic. Čítaš alebo chodíš do knižnice? Nečítam ani nechodím do knižnice. A prečo? Tak na čo? Knihy, to už je staré. No dobré. Ďalej sme tu s... Matešom. A z Lily. Čítate knihy alebo chodíte do knižnice? Nečítam. Ja čítam vo veľkom. A aké máš najradšej? Fantasy. A máš aj nejakú obľúbenú akože knihu? No, celú sériu vlastne, Trón zo skla. Takže Odporúčaš to prečítať? určite každému. Takže ďalej sme tu s Julkou a Julka nám niečo povie o dni knižnic, takže chodíš do knižnice? Tak do knižnice moc nechodím, ale mám nejaké knihy doma, čo som vyhrala a takéto, ale moc do knižnice nechodím. Výborne, a aký žáner kníh ťa najviac baví? No, tak asi jedine také tie krimi a také tie, no proste čo sú, hej, že horor a neviem, čo sú takéto, lebo moc také, že správky a romantické nie je môj žáner. Ďalej sme tu s... Majom a ja mám toto stanovište Sherlock číta medzi riadkami. A tu sa pracuje, že v knihe sú počerknuté slova a tá strana je na papieri napísaná a máte vpisovať slova, ktoré sú v knihe počerknuté. Výborne, ako sa ti zatiaľ pracuje? Mne sa pracuje zatiaľ výborne. Ďalej sme tu s pani Šoko Kryžanovou. Chodíte do knižnice alebo čítate knihy? Áno, aj chodím do knižnice, aj čítam knihy. A aký žáner máte v obľúbe? Obľúbujem najviac životopisy a biografiu. Takže dneska sme tu s... Adamom. Dneska sa venujeme Dňu knižnic. Ako sa ti zatiaľ páči? Tak mne sa to veľmi páči. Veľmi ma bavia niektoré diela, ktoré tu dneska boli.